Dovoľte, aby som vás všetky čo najsrdečnejšie privítal tu na tejto vatre. Som veľmi rád ešte raz, že ste prijali moje pozvanie. Som veľmi rád, že sú tu moji kamaráti, priatelia a samozrejme všetci Rožňavčania. Dúfam, že tento večer bude patriť zábave, samozrejme aj dobrému jedlu. Že my sa tu pokúšame o niečo výnimočné. Napadlo mi to, že ako vlastne trošku zatraktívniť celý život v máji, hej, a či mi to bolo. Ja si myslím, že asi opečeným chlebom, ktorý v tomto máji, a vlastne v mesiaci máji, chutí najviac. Takže táto myšlienka z toho vzýšla, je to myšlienka toho, že opečieme najväčší krajec chleba, ktorý okvapkáme. A samozrejme, to nie je jedinečný rekord, ale máme ešte ten druhý, a to je najväčší počet okvapkaných chlebíkov. Takže tento večer dúfam, že sa nám to podarí prelomiť a budeme mať dva rekordy v Rožňave. Veľmi ma teší, že všetci ľudia vlastne prijali pozvanie na túto akciu a my urobíme všetko preto, aby sa tu dobre cítili, samozrejme dobre sa najedli, ale aj dobre sa zabávali. Čo je výnimočnosťou tohto večera? Myslím, že asi to všetko je zadarmo, takže ľudia sa môžu kľudne najesť, napiť, o tom to je. Myslím, že raz sa dá aj takto. Myslím, že ľudia sa tu zišli v celkom dobrej nálade a v hojnom počte, ako to vidno za mnou. Na ľudí čaká ešte veľmi veľa vecí, sú to tie rekordy, ktoré sme spomenuli. Nezvyčajná laserová show, ktorú sme tu ešte v Rožňave nemali, na to sa mnohí ľudia tešia. No a zapálime vatru a na čo sa ešte viac ľudia tešia, to sú naše petliarske vidly, ktoré budú hrať až do skorého rána. Takže, pán Svitok, poprosím vás, aby sme konečne už dospeli k tomu, či ten druhý certifikát je opečiatkovaný a či nebude aj nejaká medaila bude visieť na mestskom úrade. Samozrejme vďaka Rožňavčanom. Takže zvedali sme, či áno, a keď áno, povedzte nám ten počet opečených chlebov. Tak áno, platí to áno, lebo počet je presne 1231 krajcov chleba, ktoré sa podarujú tu. Dobre vám prajem, určite, prajem samozrejme aj ďalším. Mi to veľmi páči, že aj takovou formou budú sa dá urobiť podsta pre Slovensko niečo výnimočné. Samozrejme táto vatra združila kopu ľudí. Vynikajúco vyšlo počasie. Veľmi dobre sa cítim a som rada, že mesto konečne urobilo takúto akciu pre ľudí. Je to fantastické, chlieb bol výborný a som rada, že mesto má rekord Slovenska. Vatra sa veľmi páči, je to pekná akcia. Ja som z dediny, prišiel som sa pozrieť, ako to vyzerá v meste a som príjemne prekvapený atmosférou. Aj počasie vyšlo perfektne. Druhý ročník v meste Rožňava, je to celkom vydarená akcia. Žízeň je veľká, život mi utíká, nechte mne příjemne sník. Vestím patíky, poslouchat slavíky, zpívat si s nima a pít. Nechte mne příjemne sník. Vesíl potýky, poslouchat slavíky, zpívat si s nima a pít.